vlak, lebo potrebuje sa dostať, takže sme to museli posunúť. Tak som strašne ráda, že ste tu. A ja teda, som tak rozmýšľala, keď sme začali robiť s Martinom Kochanom, že strašne mám pocit, že umelcov, ktorých vyberá Saša, tých českých väčšinou, že sú vlastne strašne iní ako tí, ktorých vyberám ja, že ja mám taký klon vyberať vlastne asi kvôli tomu, že čo je to za forma takých najväčších pankáčov zo scény a tej slovenskej. A myslím si, že Martin Kochan je presne ten človek, ktorý úplne do tohto zapadá, že on je asi fakt jeden z tých najväčších pankáčov, čo tam je, ako tou tvorbou, čo robí. Je to, musím sa vrátiť o prípadu, kedy som ho stretla prvýkrát a bolo to pri proteste proti postaveniu sochy. Bolo to pri proteste proti postaveniu tej ohavnej bronzovej jazdeckej sochy kráľa Svetopluka na Bratislavskom hrade a vlastne vtedy aj ja, myslím, že aj veľa ďalších ľudí ho vnímalo skôr ako nejakého aktivistu, ktorý sa nejak spolu so svojím pedagogom Mišom Moravčíkom tak veľmi zapájal do toho diania. A vlastne vždy tak aktivisticky vystupoval za nejaké veci, nejaké petície v Trnave, odkiaľ pochádza a takéto veci, ale čím ďalej potom, jak si ma, ani som vlastne nevedal, kto to je, si ma pridal na Facebooku a odtedy už asi 4 roky v kuse sledujem, čo on dáva za posty na Facebooku a je to vlastne, ako on je presne človek, ktorý úplne ako žije tým svojim umením, on vlastne nemá nič iné okrem toho umenia, mne to tak príde, že nad tým permanentne rozmýšľa, on stále akože ide tým svetom a vidí nejaké situácie, dopovedáva ich vlastným telom alebo nejakých komentuje niečím drobným, ja neviem, sú to rôzne veci, že vyšlapáva nejaké cestičky v snehu alebo len fotí nejaké už ako objekty v snehu, ktoré vzniknú pod jeho oknom, potom robí nejaké obrazce po Silvestri, proste z tých vecí, čo zostávajú po tej zábavnej pyrotechnike, tak zostavuje nejaké krásne obrazce proste pod oknami, pod panelákom a takéto veci, ktoré najznámejšie ako dvojici s Cyrilom Blažom, ktorý je tiež takou legendárnou postavou takej pankáčskej scény výtvarnej hlavne z 90. rokov a oni sú taká dvojka, čo takéto veci stále robia a vlastne čím ďalej tým viac sa dostávajú s týmito vecami aj do toho kontextu nejakého inštitucionalizovaného umenia. Dneska až teraz električka, ako sme sa šli, som sa dozvedela, že Martin spolu s Cyrilom majú niekoľko vecí na aukcii v Soge, ako jedinom takom lepšom aukčnom dome v Bratislave, takže nie je to zase už až taká pankáčina, ale tak to asi má byť, že tí najväčší pankáči nakoniec končia v tých inštitúciách a v tých zbierkach. Takže Martin, aj keď ja som ho zavolal ako pankáča, tak už sa dostáva aj do tých zbierok a do tých inštitúcií, ale sem urobil vec, ktorú keby mám okomentovať, tak vlastne ani nie je moc čo komentovať. On to dobre nazval pred chvíľou, že je to vlastne taký princíp páva, že je to vlastne nejaké zátišie, ktoré on si dal vytvoriť celé, vôbec do toho nezasahoval, doniesol tie časopisy a teda tú literatúru, tie tam niekde v jednote a poprosili, nech spolu s tým náranžujú nejaký košík a vlastne vôbec do toho nezasahoval, že je to komplet ako vlastne prevzatý z tej jednoty ten objekt, ktorý nemá nejaké ako iné estetické ambície, než to, čo sa očakáva od toho darčekového koša v tej jednote. Myslím, že viacej to asi nemusím komentovať, že je to celkom jasné, že tie rôzne čítania tejto veci. Možno Martin ešte určite k tomu povie pár vied, aspoň zo tri o tom, že on niečo spraví a on vlastne hneď má celú sériu postav z dejín svetového výtvarného umenia, akože do ktorých kontextu to vždy tie svoje veci dáva. To vlastne už to nepotrebuje toho kurátora, lebo on to robí najlepšie sám. Najviac sa mi páčil jeho výrok, že vlastne on robí abstraktné umenie, také analytické a ako Serrat a Cézanne a potom Rodko a Martin Kocha, takže... Od
tak vlastne ten labirint nový ako je k téme akože jedla. No a vlastne posledná knižka Tomáša Kulku, Umnenie a gíč, vlastne úplne zadefinuje tú tému aranžovania a jednoty ako United, ako nejakého bratstva vlastne medzi umením, reklamou, komerciou, anarchizmom, punkom a proste Katarínou. A vlastne takisto proste tá popkultúra a vlastne tá práca tých ľudí, ktorí to nejako socialisticky uvalili, a ja som do toho nezasahoval, ja som im priestol na nejaké teoretické časopisy, ktoré vlastne ich tvorbu posúvajú ešte ďalej, a vlastne tým som to ako uzavrel, no, že je to čisté umenie až po univerzum. Dobre, tak ďakujem, dajte si víno a stretne, vyrazíme, dáme si aj prezentáciu ako obvykle. Myslím, že to bude stáť za to. Sú to fakt zábavné veci, čo robí Martin, a bude to na Konviktu, v ateliéru Intermedii. Za nejakých 20 minút tam pôjdeme, nie, že 40 vyrazíme alebo tak, tak sa k nám pripojite. A teraz už rozchod, ona zábava.